Jakub mi pripomína viacero tvári, vypichnem taký trošku Ferojok, trošku Milokrál. Viacero ľudí je v ňom, sa v ňom odzrkadluje. A ja si myslím, že učí angličtinu. No asi myslím tiež to isté, že vlasový stylista, že niečo, kaderník. Zdenka? Podľa mňa by mohol byť barman. Aj to. Aj to by mohol vlastne byť. Skúsime to hádať. Hej. Shaker. Možno mali pravdu, možno nemali pravdu. My dvaja vieme, v štúdiu nikto, okrem nás dvoch. Diváci sa to dozvedia, ale až o chvíľu. Dajme najskôr indíciu. Chodí v krabici. Chodí v krabici. Chodí v krabici. To je indícia, ktorá je, posúďte vy, naviazaná na toto povolanie. Chodí v krabici. Máme to. Jakub. Inak poviem priezvisko aj skôr, ako býva zvykom, lebo Zuzka už hovorila, že Milo Král, Král sa volá aj tento chlap. Nie, ale naozaj tam oči sú milové úplne. Úplne, že? Ste rodina? Je to možné. Ste rodina? Ale neviete ešte o to. Syn som. Počkaj, ty si Milov syn? Chápete, že vážne? Som to povedala? Áno, áno. Ty si syn? No, počkaj, ja čo ten Milo hovoril, že ja nespomenul, tak my sa to aj nedozvieme. Nie. Ešte si hovorím, aké pekné meno má. Jakub Ferdinand Král. V opačom krásne. By to bol Král Ferdinand. Má, to, wow. Tak, to, tak tá ale podoba tak je tam, ja, tam je zjavná. Tak vás odhalili správne. Jej. Jeho si neuhadli, tak musím to ísť napraviť. My sme neuhadli tvojho áno. Tatka. Jej, to oca no, ti naháňam. No, tak to. Poďme to skúsiť, či uhadnú.